Takže čaute, teraz do ďalšieho videa, môj Alex Gamer a vítam vás u ďalšom videa. A toto je môj nový kolega, s ktorým budem točiť Hliaz.sk. Nebojte sa, nie je to Jakeman TV. Jakeman TV je akurát v Šariši, išiel za rodinou, čiže toto je Hliaz.sk. Môj kamoš, Nestrebišov alebo z čoho. Nebudete poznali, on je... Ukáže to si? Z Ukrajiny. Si debil. Jasne, vidíte, pozrel moje videá, že ukrajinský shit. Teda, Ukrajine? Nie, on je totižto zo Žipova a teraz prišiel na prázdniny ku babke na týždeň, dva, no proste na niekoľko dní, na týždňov. Deň. No, takže také videjko. Vidíte, on napodobňuje Nejfejka, čo mu moc nevyšlo. Nevyšlo, proste niekto sa snaží. Viem, že vám to pripadá, ako keby to bol Jakeman TV. V podstate jeho meno Adam. Ale vážne sa bojem, toto nie. Vidíte, že toto je úplne iná detská izba. Lebo sme akurát u jeho babky. U jeho krstného. A tak. Čiže tento vlog má obsahovať čo? Pán Hlien. Tadau! Repik. Au. Au. What? Takže, popíska. Ako som vám už povedal, na tento kanál budú vychádzať iba vlogy a ten druhý herný kanál budú vychádzať iba let's play. Takže tak všetko. Nefajku, vole. Zavolaj na to. No fuj! No fuj ty! Čo? Fuj! Ešte dobre, že mám masku. Ešte dobre, že mám masku. Fuj! To sa nedá rýchlo. Áno, to bol tento v pozadí. No, v pozadí, poď. V pozadí si usral. Poď naspäť. Takže to bol taký menší vlog. Prepáčte za tú kameru, že spadla, ale mám na také nepohodlné stoličke špicavej. Takže ak sa vám videjko vyšlo, dajte like. Komentujte a odobrajte. My sa vidíme v ďalšom videjku z buď herného kanála, alebo tohoto kanála. A čaute.